Ahojte, vítam vás z nového videa. Dneska to bude z Nightmare Files. Klep. A už sme v hre. Máme nájsť Makimov house. Toto by musel byť on. Asi prečo by to bolo zamknuté, no. Však jak stále v hororovkách. Ale máme tu taký rán. A neviem prečo. Ja nechcem utekať pred takým. Nie. Ja nechcem utekať. Hovorím, ja nechcem utekať. A to nemôže otvoriť statek? Aha. Tyk more. Dávaj. Idem. Toto by už to malo otvoriť, dúfam. Otvoriť. OK. Dá sa. Pekný domček. V pohode. Len tá obývačka je kuštík mála, sa mi zdá. No, však nevadí. Aj opitoška. Ale tak divne vyzerá. Asi ju tu nechali. Možno taká týždňová. A zrazu, jak to, že je to už otvorené aj toto? Že môžem otvárať? Jak to? Povedzte mi takto. Jak? Však tam vtedy boli dvere zatvorené. To jak sa, že sa mohli otvoriť? Aha, tu nám to čo svietí. Túr ideme urobiť. Dobre. Dobre. Už som sa tlakol. Dobre. To je ode cesta. To je najhoršie, že ja nemôžem proste... Ježiš, som sa zlákol. Som stlačil myšku a už hneď. Digmore. Ja môžem si... Haja, von oknom. Prečo sú zavreté? Ja som ich nezatváral. Nie, pust ma. Nie. Knižka, ty pôjdeš tiež von oknom, ale zavretým. Škoda, že sa nedá otvoriť. Nevadí. Tak. Počkaj, ja chcem ísť tam. Nejde to. To som si mohol mysleť. Dobre, čiže toto sme preskúmali. Teraz zase budem musieť ešte dole dačo preskúmať. Jop. Začíno. Haló. Hurá. Ty kokos, to však mi nešlo. Som mal zimom riavky. Aha. Dobre. Máme ísť urobiť dačo z toho listu. Check mailbox. Dobre, čiže máme sa ísť kúknuť na listiky. No, že by faktúra dajaká. Hľadaný, prosím, pomoc. Čo? Nie. Privolávam ťa sem. Duch, poď sem. Dones mi ho. Prosím ťa, dones mi ho. Ja tu nechcem sem bať. Prines mi ho a vyriešim a budem mať aspoň také pár, možno eura mi dajú. Naviac. Že som našiel takého hľadaného chlapca. Počkaj, ten chlapec vyzeral
Už to tam nie... Počkaj. Jak to, že tam není? Jak to, že to tam není? Čiže ja som to zobral a tam by to malo ostať aj nie. Nie! Nie! A kde sú? Smeti polieme. Krása. Bože, tu tá hudba mi naháňa zimom riavky. Prestaň hudba. Tu asi, ne? Tak čo mám poľať? Toto? Že by? Tak. Čo mám ísť poľať? Fest dobre vymyslené. Vývojári si s tým dali, ale popracovať. Čo tu drží nohami? Ja neviem. No, polejeme im domček. Prečo ne? Aha. A to čo mám ja poľať? Mám sem dačo? A nie, toto. Aha, tu na. Jaj. To mi hneď mohli povedať. Na záhrade. Čo tam bolo, už neviem. Urá, ďalšie. Jupi. A tam teraz mám už aj indikátor, či tam bol, neviem, bol som si, že videjky bol. Neviem, serom. Polievame kvetočky. Jej. Z kuchyne máme. Nie! Nie! Čo? Kosti sú tam? Ježiš! Deku investigation. Nechápem. Ďuk more, dobre. Však zavri, ne? Aha, to dobre, on to tak nechá, dobre. Tak, nechal. Čo tam bolo? Ja tam nejdem ani za pána. Ja tam nejdem ani za pána. Na mňa, keď ma vystrašíš, tak ťa hodím o zem. Hodím ťa o zem. Jak FBI, boha. Bože, jak FBI ťa hodím o zem. Nie. Prečo mám ísť kúknúť na upstairs? Nie. Nie.
nejdem tam. Musím, aby som... Ja tam nechcem ísť. Páne, ja tam nechcem ísť. O nie. Tu nebude, ale poď, on išiel tam. Ja tam nechcem ísť. Hej, nechcem ísť už hore. Prestaň. To je tyranie. Nie, nie. Ja tam nechcem ísť. Nie, ja to hodím. Ja tam nechcem ísť, ja otočím. To je, keby som takú hračku. Ja hádžem hračku o zem. Z porcelánu. Počkať. Asi ten typek, ktorý to robil, zamrazil to na 20 hodín. Do mrazničky. Nie. Ja tam nechcem ísť. Ja tam nechcem ísť. Nie, ja tam nechcem ísť. Ňam, ňam. Hodil, jakže? To on musel dať hore. Ja som to... Nie. Čo to tam bolo? Nie. Čo to tam bolo? Nie. Nie. Jež. Ja som sa zlákol. Dobre. Tu by som to aj asi ukončil. Part 2 vyjde o chvíľu. Ak ma chcete vidieť vystrašeného, dajte like a vyjde part 2. Ahoj.